24 Days of Rum, deň 9. Ďalší rum od značky Rum Nation, konkrétne mladá guatemalská Gran Reserva. V 9. okienku rumového kalendára 24 Days of Rum sa skrýva Rum Nation Guatemala Gran Reserva. Pôvod Guatemala. Destilácia Column Still. Zrenie Bourbon, minimálne 4 roky, 40% alkoholu. Zaujímavosť, tento rum dozrieval v prostredí s vysokou teplotou aj vlhkosťou, čo by malo pocitovo zvýšiť jeho vyzretosť. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni cítim náznak kyslého ananásu, nektarinku, ale aj trošku drevitosti, karamelu. V chuti je tento rum sladký, ale zachováva si charakter kyslejšieho ovocia. Povedal by som, že je to taký štandardný zástupca španielského typu rumov a v zásade asi OK pre ľudí, ktorí majú radi tento typ rumu.